Seriál Drive to Survive priviedol k motošportu mnoho nových fanúšikov a spopularizoval ho aj na Slovensku. Je však aj pre slovenského jazdca reálne sa v tejto oblasti presadiť? Moje meno je Anton Krajčoviech a spolu s mojim spolumoderátorom Filipom Putalom sa na to budeme pýtať nášho dnešného hostia Filipa Šipoša. Filip, vítaj u nás. Ahojte chalani, ďakujem pekne za pozvanie. Čauko. Tak na úvod, úvodná otázka, ako sa vôbec mladý chalan dostane k motošportu na Slovensku, pretože Slovensko nie je nejaká zrovna veľmoc v tejto oblasti? No, ono, je to taká celkom zložitá otázka, lebo všeobecne väčšinou tí jazdci majú taký príbeh, že povedzme, že ich otec, dajme tomu, jazdí, alebo niekto v rodine a skrz toho rodinného príslušníka sa nejak tomuto rally dostali. U mňa to bolo tak, že v podstate od malička sme s tatinom mali veľmi blízko k motoršportu a chodili sme sa pozerať na... Vlastne sme mali veľmi blízko pezinskú babu, takže sme sa tam chodili pozerať na preteky do vrchu, ale aj viem, že v okolí Bratislavy sa párkrát išla rally Bratislava, takže tam sme sa chodili pozerať. A v princípe takto nejak postupne som si budoval ten cit k tomu a vedel som, že toto je práve ten druh motoršportu, ktorému sa raz chcem venovať, ale dajme tomu nikdy nebola ešte taká nejaká príležitosť sa k tomu dostať bližšie, hej. A potom v... Možno to bol rok 2018 alebo tak nejak, tak v podstate môj otcino má Mitsubishi Lancer Evo a hľadal niekde, kde sa bude servisovať, hej. Vlastne dal sa do kontaktu s KT Racingom, s Vlastom Neumannom. Najskôr to začalo teda tým, že sme si tam len servisovali to auto a potom došla reč na to, že vlastne oni prenajmujú vozidla. V tom čase som bol ja akurát v Amerike na ročnom pobyte a zrazu mi pípla SMS-ka, že budeš jazdiť rally, hej. A ja som kúkal, že to je nejaká blbosť, nie? Že určite ma tu chcel nejak toto, nejaký prank na mňa alebo niečo. A že nie, že proste začneš jazdiť, hej. A v tom momente mi to prišlo strašne nereálne, že to, čo som celý ten svoj život obdivoval, tak zrazu by sa naskytla možnosť stať sa tým, čím som celý život chcel byť, hej. Takže vrátil som sa vlastne naspäť z Ameriky, stále som tomu tak nejako úplne neveril, ale potom prišiel moment, kedy som si vlastne naozaj prvýkrát do toho auta sadol a zistil som, že toto je presne to, čomu sa chcem v živote venovať. Takže dá sa to, dá sa k tomu, vie sa k tomu vlastne dostať v princípe hocikto, len veľmi dôležité v tomto smere sú tie financie a prostriedky, ktoré na to ten človek má. Takže asi toľko by som k tomu povedal. Jednoducho teba len niekto postavil pred hotovú vec a mal si vyvedené. Presne tak. Akože, hej, ja som kvázi išiel tou úplne takou najľahšou cestou, viac menej. Že tým, že je super, že moji rodičia majú k tomu cit, hej. Jasne, lebo jasne. Povedzme, že veľa športovcov robí nejaký šport, ale tí rodičia k tomu nejaký cit nemajú. Akože podporujú ich v tom samozrejme, ale najlepšie je naozaj, keď aj tí rodičia v tom športe niečo vidia a tiež ich to ako keby viac menej baví. Takže v tomto musím povedať, že som mal naozaj šťastie a som za to veľmi vďačný. Otec aj mal nejakú súťažnú históriu, alebo tak by som sa spýtal, ten Lancer, ktorého má, je vyslovene rally špeciál, alebo teda civilné? Nikdy nejazdil žiadne profesionálne preteky, tak to poviem. Vždycky od malička mal k tomu blízko, alebo vlastne aj detko bol automechanik, mal vlastne svoj taký servis menší, kde opravoval to, takže on už odtiaľ chytil nejaký ten cit k tým autám a vášeň k autám. A potom, keď začiatkom nejak roka 2000, tak občas si zajazdil nejaké slalomy a také tie amatérske preteky do vrchu, čo sa jazdili na pezinskej babe a podobne. Ale ten Lancer bol potom skôr ako taká záľuba, viac menej. Ale v princípe je to auto upravené ako závodný špeciál, ale normálne na klasických značkách. Takže, ale skôr to má iba takú zábavku, že občas si s tým vybehne niekde zajazdiť a podobne. Takže... Povedal si vlastne, že máš podporu rodičov. To znamená aj z maminej strany, lebo mami sú také, že sa boja. Čo som počul v tomto, nebojí sa? Bojí, samozrejme, že veľmi sa bojí, ale tým, že vidí, že jak to mňa baví, tak ma samozrejme v tom podporuje. Hej, ale vždycky je taká, že ona tak najviac strpne, že bojí sa, že by sa mi mohlo niečo stať, čo je samozrejme pochopiteľné, lebo v tomto športe je to ako celkom dosť, nech sa povedať, že dosť pravdepodobné, ale naozaj, že behom sekundy sa tam môže všetko zmeniť. Človek musí rátať s tým rizikom, keď také niečo robí. No. Ale sú tam obavy zo strany rodičov, no, že tiež občas tak váhajú, že či to má zmysel robiť, lebo samozrejme potom by si to oni vyčítali. Čo im ja hovorím, že nemôžu si to vyčítať, lebo je to niečo, čo mňa naozaj veľmi baví a chcem to robiť, ale chápem, že sú tam také tie obavy z ich strany. Takže. Ty si vlastne, ak som pozeral správne štatistiky, už mala jednu haváriu, ranu. Ako, nechcem sa opýtať, si to prežíval, ale jednoducho
si bol potom v pohode? Neotriaslo to tebe? Neodradilo ťa to? Ako prvý moment, že keď sme nabúrali, ja si to nepamätám, hej, lebo som bol v nejakom takom amoku a podobne, ale že vraj som 2 minúty v kuse nadával. Vôbec si to nepamätám, vôbec, ale že 2 minúty som v kuse na seba nakladal niečo, hej. A potom akože priznám sa, že tým, že sa mi to stalo hneď kvázi na druhom preteku, tak ostal som z toho taký, že kurný, že či to má teraz význam ďalej robiť, alebo nie. A priznám sa, že potom aj ten ďalší závod som bol ešte taký dosť opatrný, hej, lebo som sa bál, že či náhodou sa nestane to isté. Ale ono je to niečo, s čím človek v tomto športe musí jednoducho rátať a musí sa rýchlo otriasť a ísť ďalej. Takže tým, že si to človek už nejak odžije tieto situácie, tak myslím si, že sa s tým naučí nejako žiť a už to vie spracovať aj v tej hlave. Bola to veľká rana? Nie, práve, že vôbec. To bola taká doslova, by som povedal, že školácka chyba, hej, kedy prvýkrát som dostal auto do šmiku, samozrejme nechcel som, akože pre divákov to mohlo byť pekné, hej, ale v tom momente som ešte vôbec nevedel, ako v tejto situácii reagovať, bolo to na takom trošku bordeli a taká moja prvotná reakcia bola, že som šlapol na brzdy, hej. Lenže v tom momente som šlapol na brzdy, točil som doľava, ale auto išlo stále rovno. Ja trafili sme taký jarok, prevrátilo nás vlastne trošku na bok a v princípe auto nič nebolo, ale bol rozbitý chladič a s tým sa proste ďalej pokračovať už nedalo. Takže. Ale rána hovorím, že nebola, nič nám nebolo v podstate. Nikomu sa nič nestalo. Nie, jasné. Presne tak, presne tak. A keď už si spomenul trochu, si nadhodil tú frustráciu z toho menšiu, tak mne napadlo, že keď som sa chystal na tento podcast, ty si po 2 pretekoch došla korona tvojich. Áno. A teraz, že splnil sa ti sen v novembri 2019 a hneď o 4 mesiace došiel COVID, tak nebol si taký, že asi už pretekať nebudem, asi už preteky nebudú, alebo zvládal si to, ako si to mal? Akože bolo to celé také dosť otázne, tá situácia, alebo vlastne sezóna väčšinou začína tak koncom marca, začiatkom apríla. A vlastne kvôli tomuto sa celá sezóna presunula až na nejaký júl, alebo tak nejak. Takže bolo to ako, mohol by byť ten začiatok určite lepší samozrejme, lebo tie prvé preteky boli bez divákov. A tí diváci tvoria na tých pretekoch naozaj tú atmosféru a bez tých divákov to proste tie závody nie sú ono. Takže samozrejme jazdiť sa jazdilo, ale boli tam také obmedzujúce podmienky. Takže. Jasné. A ty, ak dobre odhadujem, si začal v 18 rokoch, 17? A, áno, v 18. 18. A predtým nejaké motokári alebo niečo si skúšal? Pretože vôbec. Práve, že to je to, že ja som kvázi nemám žiadnu takú pretekárskú minulosť. No. Ale tak ty si musel mať, sorry to. Ty si musel mať ako nejaký vzťah k tomu adrenalínu, ja neviem, že... Ako, samozrejme, ja som si občas chodil zajazdiť. Vedel si, že asi máš rád rýchlosť alebo také niečo, lebo však predsa len takýto šport nie je pre každého. Akože, ja keď som bol malý, tak som mal motokáru. Ale to bolo také, že nejazdil som sa žiadne závody ani nič. Iba viem, že v Pezinku bola taká menšia, taká súkromná dráha, tak na to som si občas chodil sám zajazdiť. Ale to bolo všetko. Potom som si chodil, čo sú takéto tuto tie verejné motokárové dráhy, tak tam som si chodil zajazdiť, ale v princípe iné vôbec. Nepretekal si, ale v káre si sedel ako takej. Áno. Jasné, okej, okay, lebo to sme si mysleli asi obaja, že vôbec... Lebo začali svetoví pretekári niektorí už vo veľmi útlom veku a ako som veľmi prekvapený v poslednej dobe, čo počúvam od slovenských pretekárov, čo sa dozvedám, v akom veku začali a že sa to dá, tak ma to tak milo prekvapuje. Vlastne ty jazdíš na Peugeote 208, bolo to aj tvoje prvé auto, máš ho stále. Áno. A je to tvoje kúpené, prenajaté, alebo prečo práve toto auto? Ako to máš? Ja si ho prenajímam, hej. Auto nie je teda moje, takže vlastne funguje to tak, že mňa auto vždycky prinesú na ten pretek. Ja v princípe len ho iba nasadnem, odjazdím si svoje a oni zase auto nás priodvezú, vyservisujú ho a tak toto vlastne funguje stále. Takže auto nie je moje, nemám ho ja kúpené, ale vlastne si ho prenajímam iba. No je to v podstate asi aj jednoduchšie, v úvodzovkách jednoduchšie v tom, že asi ako nejaké poistky alebo takéto veci človek úplne nemusí riešiť, že predsa len asi nejaký chod súťažného tímu necháš na nejakých tých profesionálnych teda Kite Racing. Presne. Jak sa môžem spýtať, on kde sídli?
Oni v Zlíne sídlia. Zlíne, aha. Hej. Myslel som si, že niekde práve na Morave. Áno. A tam zrovna teda aj najviac pôsobíš. Tak v podstate tu máme výpis tvojich súťaží, ktoré si kedy išiel na Slovensku, si išiel len vlastne jednu súťaž, autoshow, Slovakia Ring. Prečo teda Čechy? Prečo teda hlavne Čechy, Morava a tieto blízke podujatia? Tak ono, ja by som povedal, že je to veľmi podobné ako skoro v každom športe na Slovensku. Ja som dlhé roky predtým hrával squash. A tam to bolo úplne podobná situácia ako teraz s týmto rally. Že boli aj nejaké súťaže na Slovensku, aj tu boli nejakí hráči a podobne, ale bolo nás tu strašne málo. Hej. A celkovo tá úroveň tých podujatí tu bola, skrz to, že nás bolo strašne málo, tak bola oveľa nižšia ako v tých Čechách. Hej. Takže presne v tých Čechách je aj tá kvalita tých tratí, aj tá kvalita súperov, aj celková tá organizácia na oveľa väčšej úrovni ako u nás na Slovensku. Ako by som veľmi rád jazdil na Slovensku, naozaj, že veľmi rád, ale hovorím, že tá úroveň tu ešte nie je na takom bode, že sa, nechcem povedať, že sa tu neoplatí jazdiť, ale pre mňa dokonca tým, že aj bývam v Bratislave, tak mám oveľa bližšie tie preteky v Čechách, ako, lebo na Slovensku si povedzme oprímne, že polovica tých slovenských majstrovstiev sa ide niekde v zahraničí a druhá polovica sa jazdí na východe. Takisto v Čechách? Tak. Takže napríklad, povedzme, keby som si chcel odjazdiť rally Košice, tak plus minus budem cestovať toľko, ako budem cestovať teraz na tú Šumavu, čo budem jazdiť. A jasne. Úroveň na tej Šumave bude oveľa niekde inde ako na tom Slovensku. No v podstate aj na tom Slovensku, ako si dobre teda poznamenal, že naozaj myslím, že v tohto ročnom šampionáte sa idú na Slovensku, hádam, len 3 podujatia. A potom sú tam teda rally na Morave, sú dvoje. Však jedný si samozrejme išiel. Ale ty si bodoval aj do slovenského šampionátu. Nie, práve že nie. Nie? Iba do Českého. Mm-hmm. Presne preto som si vlastne tento rok ja robil aj českú licenciu. Jasne. Preto mám vlastne aj českú vlajku na aute, hej, lebo tie roky predtým som mal slovenskú licenciu, ale tým pádom som ja vôbec nemohol bodovať do tých českých majstrovstiev. Takže teraz som si spravil to Česku, nech už konečne môžem zbierať aj nejaké body v Čechách. Mm-hmm. Asi u nás na Slovensku si dovolím povedať, čo stala taká najväčšia súťaž, je Dobšina. A rally pretekári sú niekedy takí obojživelníci, tak nerozmýšľal si aj ísť na preteky do vrchu? Rozmýšľal, samozrejme, že rozmýšľal, ale neviem, predsa tie preteky do vrchu sú také, že ani tam nemáš, kde poriadne zahriať pneumatiky a vybehneš si iba nejaké 3-4 km a zase ideš naspäť. Hej. Že to rally je predsa také viacej, by som povedal, že dynamickejšie. Hej. Že určite raz by som si chcel aj tie vrchy vyskúšať, samozrejme. Ale asi už v nejakom inom aute, ako s tým Peugeotom, že už keď tak skúsiť niečo výkonnejšie a podobne, že? No zrovna Dobšina je tento rok zrušená. Podľa, teda aspoň sa taká správa objavila, nakoľko minulý rok tam teda bola tragická nehoda, ešte v tréningoch, myslím. Áno, áno, viem. No a tento rok teda nie je zaradená ani do majstrovstiev Európy. A teda myslím, že by sa vôbec nemala ísť. No, spravedlňujem sa, jak to nie je úplne pravda, ale takú informáciu som zachytil. No. Jasne, ja som tu začiatkom roka pozeral, bola tam, v tom... Mm-hmm. V tom ona bola aj v seriáloch na začiatku. No, uvidíme. Uvidíme, no. A ty aj študuješ. Áno. Popri jazdeniu a pri jazdení. A ako to sklobíš? Ako to skombinuješ? Pretože už túto jar, ty si v apríli bol na dvoch rally, ako jazdec. V Chorvátsku si bol ako divák, teraz ideš na ďalšiu o 2 dni. A ako zvládaš popri tom študovať? Ako, všetko sa dá, samozrejme, keď si to človek nejak nastaví, ale musím sa priznať, že teraz v poslednom období toho bolo fakt, že veľmi, veľmi veľa. Takže už tak rozmýšľam, že budem musieť asi z niečoho upustiť. Asi pravdepodobne na úkor nejakej brigády, aspoň na nejaké obdobie, alebo hovorím, že naozaj, že aj tej školy je teraz veľa tým, že ide skúškové a podobne, takže... Ale dá sa to samozrejme nejako sklobiť, hej. Našťastie ja mám školu tak, že mám iba dvakrát do týždňa, čo je super, že my vlastne na prednášky nemusíme chodiť nejak prezenčne ani nič, stačí, keď si ich pozrieme potom následne neskôr, keď ich chceme. Takže dá sa to. Dá Jasne. Sa to, ale je to akože celkom zložité určite. A aký odbor konkrétne študuješ? Manažment. Na manažmente som tak. Hej. Jasné. Takže nemusíš riešiť nejaký individuálny študijný plán alebo no, také niečo? No, ja som ho chcel riešiť. Priznám sa, že ešte v tom prvom ročníku, ale bolo mi to nejako zamietnuté, že oni takéto nerobia nič, takže to ma to trošku zamrzelo, lebo ako bolo by to potom oveľa jednoduchšie samozrejme, ale dá sa to všetko samozrejme. Našťastie to nie je nejaká veľmi ťažká škola, musím povedať, že dá sa to zvládať, takže ide to. Kde je vôľa, tam je cesta. Tak, presne tak. Ty si ešte v úvode spomenul financie.
čo so všetkým týmto súvisí, škola, rally, brigáda, financie, ten motošport nie je lacný. Tak ako to riešiš, alebo v akom rozmedzi, ak môžeš povedať, sa zhruba pohybujú náklady na jazdenie v takýchto súťažiach, povedzme, stredoeurópskych, ktoré tekáš? Čo sa týka prenajmu vozidla, tak tam sa pohybujeme niekde okolo 30 až 40 eur na kilometer s tým Peugeotom, s ktorým jazdím ja. Takže, ale rátajú sa tam vlastne iba tie ostré kilometre, takže povedzme, keď má pretek 150 kilometrov, tak to vynásobíme tým. Mm-hmm. Tým číslom potom treba si samozrejme kúpiť tomu nejaké pneumatiky, ktoré väčšinou vydržia, tak povedzme na jednu súťaž a pol možno, dajme tomu. Štartovné si treba zaplatiť, nejaké to ubytovanie a podobne, takže bavíme sa samozrejme v 1000 eur. Takže. Na jednu súťaž? Na jednu súťaž, áno, samozrejme, samozrejme. Jasné. A opýtam sa, a toto úprimne neviem, tvoji kopiloti, ktorých si mal niekoľko, oni sú v rámci tímu, alebo sú úplne tiež si to idú solo a riešia si takéto veci sami, tú réžiu toho, vôbec toho preteku. Ako to je s nimi? Funguje to tak, že ten jazdec si vlastne hľada tých spolujazdcov, že nie sú nejakí spolujazdci v rámci tímu a jazdec si vyberá v rámci toho tímu nejakého spolujazdca, takže si to všetko musí riešiť vlastne vo vlastnej réžii nejako. Potom je to už na dohode, ako sa ten jazdec dohodne s tým spolujazdcom, lebo niektorí si sa to pýtajú peniaze, hej, samozrejme niektorí si chcú len preplatiť kvázi tie dni, ktoré by boli v práci, a niektorí to robia úplne zadarmo, lebo ich to jednoducho proste baví. Takže celé je to vlastne na tej dohode medzi tým jazdcom a spolujazdcom. Ale v Čechách naozaj tým, že je to veľmi populárne to rally, tak naozaj, že tých spolujazdcov je veľmi veľa a veľmi veľa je skúsených. Ja by som tu vypichol jedno také zaujímavé meno. Máš tu spolujazdca Zdeněk Omelka. Áno. On, pokiaľ viem, tak jazdil ešte aj s Emilom Trinerom. Mám pravdu? Nie, toto bude iný Omelka. Hej. Áno, takže áno, to sú len menovci. Áno, áno, presne tak. Jasne. Áno, tak áno. Potom nič. Tento Zdeněk Omelka, s ktorým som išiel, tak on je kvázi tak vekovo ako ja. Aha, čiže... jasne. Ale tak väčšinou máš teda v podstate českých teda spolujazdcov. Áno. Tým, že jazdíš prevažne teda české súťaže, jedná sa aj o to, že oni majú nejakých viac skúseností tam? Že ti vedia, dajme tomu, poradiť tie trate, v podstate, ktoré sa jazdia, sú často notoricky známe, jazdia sa dlhé roky. Uh-huh. Samozrejme nie všetky, ale tak predsa len asi tie skúsenosti, keď ty si mladý pilot, sú asi na nezaplatenie. Jasne. Ako samozrejme, že určite tí Česky majú oveľa viacej skúseností s tými českými traťmi a samozrejme. Samozrejme som si aj zo začiatku vyberal takých skúsenejších, tým, že ja som ešte s tým vôbec nemal nejaké skúsenosti ani nič, tak som potreboval takého nejakého kvázi lektora, povedzme, ktorý by ma nasmeroval nejakým tým správnym smerom a pomohol mi vlastne aj s tým rozpisom aj so všetkým. Ale pre túto sezónu som sa už vlastne rozhodol pre slovenského spolujazdca, Marcel Hránka, takže s ním teraz už chcem odjazdiť komplet celú sezónu, taký je plán. Jasne. Takže... A tam je asi aj dôležité. Asi určite dôležité, aby teda aj tí ľudia v tom aute boli na jednej vlne, tak, lebo mnoho ľudí, teda rally športu neznalých, si myslí, že proste všetko je len o jazdcovi a spolujazdci sú veľmi nejako nedocenení z môjho pohľadu ako diváka. Tak na toto som sa tak chcel spýtať, že naozaj ako ten výkon, samozrejme, že ty si šofér toho auta, ale bez spolujazdca, ktorý ti bude... možno preženiem naozaj 50% z toho tvojho výkonu, tak asi by tie výsledky neboli také, aké sú. Je to presne tak, ako hovoríš, naozaj, že ten spolujazdec je v tomto veľmi kľúčový, veľmi dôležitý, lebo v princípe, keby ten jazdec nemá toho spolujazdca, tak nevie, kam ide, hej. Ako ono, môže byť ten jazdec rýchly, ale v princípe, ty keď nevieš, aká je tam zakruta, tak si úplne nahratý, povedne. Takže ten spolujazdec je naozaj, že veľmi dôležitá súčasť celej tej posadky. Aj ťa krotí spolujazdec? Akože keď už vidíš, že ideš cez čiaru, alebo ťa hecuje? Keď... Ako záleží od spolujazdca. Niektorí sú takí, že veľmi kľudní, niektorí sú zase takí, že ťa fakt, že hecujú. Ale áno, samozrejme, ten spolujazdec by mal vedieť v daných momentoch, či už ťa nejak nahecovať, alebo zase opäť skrotiť. Že jasne, keď už vidíš, že už si taký pojašený, tak naozaj, aby to neskončilo nejakou haváriou. Takže je to aj taký psychológ vlastne. To si aj mechanik, to si ľudia tiež podľa mňa neuvedomujú. A ty si hovoril práve, že českých spolujazdcov si mal väčšinu času. A mňa by zaujímalo, či tam je to čeština, slovenčina, je to malý rozdiel.
ale počul som, že spolujazdec Thierryho Nevilla musel cvičiť nový prízvuk, aby to Thierry mu vyhovovalo. Tak či ti nevadila tá čeština vôbec? Vieš čo, mne vôbec, práve že vôbec tým, že ja keď som aj hrával skvoš, tak som mal českého trénera, takže ja som bol už tak na to dosť zvyknutý, takže s týmto som ja naozaj že vôbec problém nemal. Jasné. Jasné. A teraz ani teraz necítiš tú zmenu jazyka ani trošku, hej? Vôbec, akože jak si človek na to zvykne, tak dá sa to celkom fakt, že zvládnu, takže s týmto problémy nejaké nemám naozaj. Jasné, jasné. Ešte konkrétne k tvojmu autu, k tvojmu modelu auta. Máš nejaké, možno úplne v dlhodobom horizonte, vysnívané auto možno úplne inej značky, alebo niečo, čo by si, keby si mal neobmedzený rozpočet, tak na čom by si chcel jazdiť? Samozrejme by to bolo asi nejaké to VRCčko, predpokladám. To je taký sen, myslím si, že každého. Lebo naozaj... Že aj staršie? Že to v podstate nie je len teraz ako rally jednotka, hej, ale že jasné. Či akože fungujú v prenajmy, napríklad nejaké ešte, viem, že na Fabis sa dá zajazdiť, jasné. Alebo však nejakých pár aut akože v Československu je, alebo v okolí. Akože nemám asi nejaké konkrétne vysnívané, že s ktorým by som si chcel zajazdiť, ale tak samozrejme, neviem, čo bola tá éra Group B, tak to muselo byť niečo naozaj neskutočné, keď s tými, jak človek vidíte záber, jak tam s tými autami leteli, tak to je naozaj niečo neskutočné. Takže keď tak, to by som si možno vyskúšal, aj keď hovorí sa, že ono síce mali tie auta pekný výkon, ale zase nefungovali vôbec, hej, lebo ten podvozok a ostatné veci tam oproti tomu, kde sú dneska, tak boli úplne na nejakej inej úrovni. Ono je úplne takže... paradox, že v podstate tvoj Peugeot je možno teoreticky rýchlejší ako nejaké Quattro S1. Je to tak, lebo už tam v podstate vidíte nejaký vývoj a nejakú tú novú technológiu, takže je to tak asi, viac menej. V tých zakrutách a na nejakých tých brzdách a podobne určite ten Peugeot si myslím, že je asi lepšie ako nejaké to Bčko. Jasné. Ale tak zase bavíme sa tam, že tá technológia sa naozaj posunula nejakých 30 rokov ďalej, takže ten časový horizont je tam dosť veľký. Samozrejme. Ešte k tomu autu by som dodal, to je atmosférický motor, 1.6. Áno. V podstate, keď ideš český šampionát, tak boduješ zvlášť teda v triede 6. Hej, teraz je to už tuším kategória, sa to volá, že RC4-2. RC4, aha. Ja sa nemýlim, áno, tak by to malo byť. Teraz tam hrajú teda prím rally štvorky. Áno. Hlavne. Je ešte konkurencieschopné toto auto v porovnaní s tými rally štvorkami? Lebo keď napríklad vybehla Fiesta, rally štvorka, tak viem, že s Peugeotom teda bola na takej akože veľmi podobnej úrovni, že naozaj ten Peugeot ešte stíhal. Teraz je teda nová 208, rally štvorka, trojválec a ten teda ide celkom bomby, no, aspoň takto ako z pohľadu diváka. Je nejaká prognóza, že by si chcel prestúpiť napríklad v rámci ešte dvojkoliek do takejto kategórie? Určite áno, určite by som do budúcna chcel... Bol by to ako nejaký nasledujúci krok? Určite áno, lebo ten Peugeot ako samozrejme ešte je konkurencieschopný, ale keď je naozaj že v správnych rukách. Ja ešte úplne tie skúsenosti nemám až také, aby som to vedel hnať úplne na nejakú hranu, to auto. Takže naozaj, že ja neviem, keby posadíme nejako toho Thierryho Nevilla do toho Peugeota, tak určite vyplieska tie rally štvorky, hej, samozrejme. Yes, ale už je na tých autách vidieť naozaj ten posun, hej, že to turbo predsa aj ťa tak viacej vyťahne tých zátačiek a podobne, že už tam je zase tiež cítiť ten vývoj na tých nových rally štvorkách. Ono je taký všeobecný trend aj teda z komentárov jazdcov, že v podstate čím novšie auto, tým je komfortnejšie na šoférovanie. No v podstate, áno, to určite. Takže asi aj ten jazdný prejav tvojho Peugeotu je teda oveľa taký rozhádzanejší a nepokojnejší oproti napríklad rally štvorke, ktorá ide rýchlejšie a v podstate ten jazdec sa tam asi až tak tým nie, že by som to nejako chcel zaobaliť, ale že až tak sa tam možno teoreticky nenarobí, no keď to úplne tak s nadhľadom zoberiem. Ako je to možné dosť, no? Lebo naozaj som počul aj jazdci, čo jazdia v R5-kách, tak tá R5-ka akože naozaj ide pekne rýchlo, ale že je to také celkom všetko také kľudné a že veľa ti to auto naozaj odpustí, takže... Ale áno, počul som, že aj tie rally štvorky sú oproti tým R2-kam ešte také oveľa kľudnejšie, aj na tých prejazdoch, čo sa týka aj podobne všetko, takže... Toto musí stále držať vlastne v otáčkach, tak. Aby to fungovalo, no ale zase nám ako divákom sa to páči, lebo to aj mne osobne to kričí, sa to viacej páči, kričí no, riadne, no. Presne, no. Má to takú väčšiu emociu mi príde, no. Vyhovuje ti teda to auto také tvrdšie podľa tohoto.
a keby sprejdeš k tým, posunieš sa do toho lepšieho, kvalitnejšieho modelu, tak nemyslíš si, že si musíš zvykať chvíľku? Lebo ako začal si a hneď si jazdil, takže asi sa vieš rýchlo prispôsobovať, ale či si nemyslíš, že vlastne tá zmena by trošku dá zabrať? Ako samozrejme, že určite zase by to bolo nejaké iné auto, ale presne na to sa jazdia aj v Čechách také tie rôzne amatérske preteky, alebo robia sa aj rôzne testy, kedy si to auto človek vie vyskúšať. Ale zase aj nastaviť si to auto trvá nejakú dobu, hej, samozrejme, že nie je to zo dňa na deň, ale dajme tomu, to auto si človek vyvíja aj celú sezónu, hej, takže je to proces, ktorý nejako trvá, ale myslím, že postupne sa človek vie adaptovať na to. Opäť sme sa asi dostali späť k tomu, že o čo je lepší, akože svojho pohľadu možno ten prenájom, keď je tým, ktorý má skúsenosti na tých tratiach, že asi to auto je teda nastavené už priamo, však asi každý jazdec je odlišný, ale nejaký ten základ toho nastavenia, hovorím ako laik, možno tam teda je nejaký zachovaný a asi je to možno lepšie, ako keby si to teda sám servisoval. Hovorím, že posledný teraz rok, aj tento rok kvázi na tom aute budem jazdiť len ja, čo je super, že vlastne si ho nebude prenajmať nikto iný, takže bude kvázi celý čas nastavené tak, ako ho ja potrebujem mať nastavené. Ale tiež postupne s mechanikmi akože skúšame nejaké rôzne veci, že tak, aby sa mi to najviac prispôsobilo a dalo sa postupne viacej zrýchlovať zase. Naozaj, že tam tých možností s tým autom je veľa. A deje sa toto, že majú viacerí jazdci jedno auto? Je to prípad, lebo to mi pripomína vietrovostné preteky, kde je auto nastavené pre dvoch, troch jazdcov. A že či je to teda bežná prax, že si prenajímate niekoľký to auto a každý víkend na ňom jazdí niekto iný. Samozrejme, akože viem, že vo veľa tímoch naozaj, že majú, neviem, povedzme 4 auta a na každý ten pretek s tým autom ide niekto iný. Že niekto má napríklad dohodnuté, že to auto si bude prenajímať na celý veľký český majstrák, niekto zase s tým bude jazdiť tie rally šprinty, niekto zase bude jazdiť s tým na Slovensku a podobne. Takže určite sa stane, že za ten rok sa v tom aute, neviem, vystredá aj 5-6 jazdcov, dajme tomu. A mal si ty niečo takéto v minulosti? V sezónach? Viem, že tú prvú sezónu, že viem, že viac sme sa vystredali na tom aute, aj minulý rok, viem, že možno 1-2 aj išli na tom aute, ale hovorím, že sú uložené tie nastavenia pre toho daného jazdca a vždycky sa to nastaví na toho jazdca opäť, takže. Jasné. A keď sme sa dostali k týmto trochu technickým veciam, tak ty si spomínal, že tvoj starý otec bol automechanik a takto. A ako to máš ty vyslovene s zašpinením si rúk, z motoru a takto? Ako na rally asi ten jazdec musí byť zručný, keď sa mu v strede exety pokazí auto? Ale či si sa musel učiť, alebo si prirodzene vedel, alebo ako to máš? No priznám sa, že toto ja úplne neviem, lebo tým, že ja som ako keby nejak by som to povedal, vyrastal som s tým, že som mal rád auta, ale nikdy som sa nejak nevyznal do tých mechanických vecí. Aj teraz musím sa priznať, že naozaj tam mám veľa, veľa nedostatkov a určite to chcem niekedy v najbližšej dobe dobehnúť, lebo presne je jedna vec, že vedie dobre jazdiť, ale samozrejme ten jazdec musí aj tomu autu rozumieť a presne naozaj, keď sa aj medzi RZ-tami stane niečo, tak aby to vedel poprípade nejako opraviť. Hej. Takže na tomto chcem ja určite v budúcnosti nejako pracovať, že naozaj, že kľudne som bol aj párkrát s mechanikmi dohodnutý, že jednoducho, že rozoberieme si to auto, celé si ho nech spolu postavíme a podobne, takže tomuto sa chcem určite niekedy povenovať, len hovorím, že nebol ešte na to úplne čas. Tým, jasne, že naozaj že veľa tej školy, aj brigády, aj podobne, tak. Jasné, jasné. Takže. Ja by som sa spýtal, KIT Racing je teda zo Zlína. V Zlíne sa jazdí najväčšia súťaž vlastne v rámci celého Československa, aby som to tak povedal. Vlastne teraz aj v rámci celej strednej Európy, majstrovstva Európy. A aké je to byť súčasťou takej súťaže, kde sú teda svetové mená? Ja si pamätám ako teda divák, že mnoho jazdcov, ktorí, teraz teda väčšina jazdcov, ktorí jazdia svetový šampionát, už boli na tejto súťaže. Napríklad, ty si spomínal Thierryho Nevillea. Ten to tam roztrieskal kedysi. Tak aké je to? Akože je tá naozaj tá súťaž tak strašne odlišná od tých ostatných? Je poznať, že je to teda úplne iný level? Je to kandidátska súťaž majstrovstiev sveta, iba by som dodal už niekoľko rokov. Aké sú to pocity teda na takých tratiach súťažiť? Akože bol už celkovo, keď som mal vôbec prvý závod, tak ten pocit, že štartujem na tom istom preteku jak Kopecký, Pech a podobne, že mená, ktoré som kedysi, akože stále ich samozrejme obdivujem, ale že mená,
ktoré ani som si v živote nikdy nepredstavil, že naozaj by som mohol na nejakej súťaži startovať s týmito menami. Hej. A potom, keď som mal tú možnosť naozaj štartovať na Barumke, tak mi to prišlo až nereálne proste, že fakt, že po dvoch rokoch sa mi podarilo štartovať kvázi na preteku, ktorý sa jazdí v európskom šampionáte, takže bolo to naozaj neskutočné, ale zároveň extrémne, ale fakt extrémne náročné. Naozaj, že aj keď to môžem porovnať s tými ostatnými českými závodmi, tak tá Barumka bola diametrálne náročnejšia ako ostatné. Naozaj, že tam sa išlo, musím povedať, že 4 dní, ale v kuse, od rána do večera naozaj. Už či to začalo tými zoznamovačkami, alebo aj celkovým tým pretekom, naozaj, že sa išlo v kuse, v kuse, v kuse. A na, fakt, že taký náročný závod som ešte nikdy nezažil. Takže neviem si predstaviť, čo to musí byť naozaj v tom VRC a v tom svetovom šampionáte. Ešte keď si teraz videl v Chorvátsku, aké boli podmienky? No a hlavne aj aké prejazdy tam boli. Hej. Tak viem, že jedna RZ tam bola niekde pomaly až niekde pri pobreží, pri tej rieke, a to bol pomaly hodinu, hodinu a pol dlhý prejazd. Hej. Hmm. Takže naozaj akože klobúk dole pred tými jazdcami, fakt. Keď hovoríš o náročnosti, tak z tvojich výsledkov je normálne jasné vidno tam, na tých istých pretekoch sa zlepšuješ skokmi, skokovo. To má stúpajúcu tendenciu. Áno, áno, veľmi. Výsledky a umiestnenia. Ale čo možno si tiež ľudia neuvedomujú pri motošporte všeobecne, ako málo tréningu má človek, že keď si zoberieme futbal, tak trojfázové tréningy neviem koľkokrát za týždeň a toto vlastne poriadne sa ani nemôže, nedá. Ako to riešiš? Máš trenažer alebo... Mám samozrejme aj trenažer, ale predsa už... Ja ten trenažer využívam hlavne v zime, keď sa nejazdí, hej. Lebo už počas tej sezóny, keď človek si sadne do toho reálneho auta, tak mne ten trenažer už potom nejak nechýba, hej. Lebo nasytím sa z toho reálneho auta a ten trenažer už je taký, že občas si akože zajazdím. Hej. Ale naozaj musím povedať, že v dnešnej dobe už aj tie simulátory, aj tie hry už naozaj sa blížia dosť tej realite. Aj keď tú realitu to nikdy nenahradí, ale ako naozaj sa to fakt, že približuje. A potom jediné, čo ten jazdec môže robiť, je pripravovať sa nejako fyzicky, hej. To je jediné, čo vie nejak, naozaj že robiť aj pravidelne, povedzme, že aj trojfázovo, hej, keď má na to čas. Ale čo sa týka jazdenia s tým autom, tak dá sa samozrejme jazdiť s tým autom aj každý týždeň, ale zase sa vraciame opäť tým financiám, že to je zase o tých financiách. Takže keď má človek fakt, že obrovský budžet na to, tak kľudne, dá sa jazdiť aj každý týždeň. To je akože úplne ideálny scenár pre každého jazdca, ale... Jasné, nie je každý môžem, len Stroll, aby mal vlastný okruh v Kanade. No, presne, takže... Jasné. Spomenul si fyzickú prípravu. Mnoho ľudí si myslí, že teda pretekári v podstate len sedia v aute a točia volantom, ale ja ako teda divák neviem si predstaviť na vlastnej koži, čo to je, ale teda stačí mi, keď vidím, ako v cieli tých jazdcov, že naozaj teda z nich leje a že energetické gely a takéto veci asi tam musí ísť. Životospráva asi nemôžu byť úplne ťažký, ak chcú pomýšľať na výsledok s výnimkou pecha. To má v rukách. Hej. A aká je teda tá tvoja fyzická príprava? Tiež sa akože blíži k nejakému inému adrenalinovému športu? Alebo čisto, že posilku ideš, skôr beháš? Skôr iba takú také posilku, občas na bicykel vybehnem, občas idem zabehať a podobne. Čiže by som tomu chcel venovať určite viacej času, ako tomu venujem. Aj intenzívnejšie to trošku viacej robiť, ale hovorím, je to na každom individuálne. Alebo chvíľu som chodieval aj na box, čo bolo super v tom, že bolo to aj na tú kondičku. Nieký aj postrech asi si to aj postrech, presne tak, aj na taký ten vnútorný kor, alebo ako to povedal. Lebo myslím si, že na rally není dobre chodiť bušiť do posilky a byť veľký a mať veľké svaly, ale skôr mať takú tú vnútornú silu a tie reakcie, hej, aby človek vedel v tých situáciách rýchlo reagovať. Jasné. Filip, čas sa nám kráti, tak vlastne okrem tejto Šumavy, kam sa chystáš tento týždeň, povedal by si nám ešte na záver nejaké dlhodobejšie plány, ambície, koľkokrát, kde ťa môžeme vidieť ešte tento rok? Áno, takže vlastne teraz je planeta Šumava, ďalej v princípe v pláne je celý veľký český majstrak, okrem rally Hustopeče, pretože tých sa nebudem môcť zúčastniť kvôli tomu, že budem akorát vtedy odcestovaný. Takže okrem toho ma budete môcť vidieť určite na každom jednom preteku toho veľkého českého majstraku. Teda pokiaľ zaklopím si, pokiaľ znaje sa nejaká nehoda alebo niečo a nejak to kvázi neovplyvní ten budget, tak určite by som chcel odjazdiť celý ten český majstrak veľký. Jasné. Snad tu už nezasiahne ani korona a niekedy ťa tu znova privítame, najlepšie s nejakým výsledkom veľkým. Jasné. Takže ďakujeme, že si dnes prišiel. Dobre, ďakujem pekne za pozvanie a
Ďakujem. Prajeme veľa úspechov v tomto krásnom športe a následnú jeho popularizáciu na Slovensku. Keď budeš úspešný, tak sa o tom určite všetci dozvieme. Ďakujem pekne.